získame koľko? 39. Nezhoršilo nám to? Nie, všetko je lepšie. A toto tu môžeme predať. A jedno aj druhé. Bo toto je nám na nič. Nie, toto by sa zišlo vlastne dať tomu... Tomu tu. I keď to tam má skoro plné. Hypnotic Cube nám dá viac damage. No, moment. Čo sme chceli? Áno, ďalší darček. Elegant Helmet. Gift. Green Grudge. A ešte tomu tu musíme dať. Elegant Helmet. A prvá vec, potrebujeme tieto. Ale nemáme toto. Máme tu ešte niečo? Skúsim toto vytvoriť. Že či to vieme darovať, či to musí byť v danej úrovni. Že toto je vlastne stará sezóna, preto ho nemôžeme darovať. A zistíme. No. Pozerám, že vlastne aj tak sme vytvorili green. Nie, nevieme to darovať. Čiže tento má rád green, tento ranch a ten, tieto potrebujeme ešte zistiť. Toto tu môžeme predať. Toto pridáva intelligence, čiže toto si necháme. Toto pridáva agility. A teraz čo? Potrebujeme zistiť ostatné veci. Vampirizmus. Takže musí to byť v tejto úrovni. Takže potrebujeme jedno toto. 1 a 4. Dobre, Hunter Helmet. Oh, lacné to je. Len potrebujeme počkať. Takže na crafting potrebujeme osobitné itemy. Dobre, a tento ešte dvakrát potrebujeme. Craft. Gift. Military neznáša. Vlastne aj táto môže vytvoriť konečne niečo, ne? Medzi tieto jednoduché. Nie. Nie, musí to byť z tohto. Toto je lacné. Toto je lacnejšie. Čiže craft. A v tomto musíme dať ďalšie tieto. Dobre, dáme 4. Field boots. Relax. A teraz darujeme... Moment. Critical damage, čiže môžeme to darovať tomuto. Pain neznáša. A toto je critical damage, stamina. Takže neznáša weather. A teraz sme získali toto. Field mage boots. Moment, som preťuko. Dobre. Quest. Let him go. Dobre, čo ďalej môžeme darovať? Field mage boots. Moment. Nevieme si to obliecť. Horšie. Woodcutter boots. To tiež vlastne na mňa treba.
Dobre, čiže obidve darujeme. Moment, tu sme už dali. Čiže druhý. Tento. A ešte jeden. No a potrebujeme tieto dva kusky. A potom toto. Craft. Toto tu nemôžeme, lebo nemáme... Máme. Čiže s tým sme nič nezískali. Ešte vieme niečo im darovať. Skúsime modré veci. Čiže tento potrebuje ďalšie itemy. Čiže týchto vyšlame preč. Potrebujeme ektoplazmu. A tento môže vytvoriť... Nie, tento potrebuje, to je to. A len jeden môžeme. Weapon... Bandit crossbow, vieme niečo s tým? Skúsime. A mušketa potrebujeme... Planks, tieto. Teraz týchto potrebujeme Stone of Regret. Získali sme, dobre, máme stone. Aj ektoplazmu. Results, replay. A tento môže vytvoriť. Jeden stačí. A ťukol som dva, nevadí. Craft. Teraz či to vieme darovať. Nic sme s tým nezískali. Čiže ešte jeden. A potom potrebujeme ešte dosky. To sú dosky, sú tuto. Dobre, Victory. Replay. Moment. Najprv skontrolujeme, či to nie je lepšie, jak máme. Nie je. A Bandit Crossbow vieme darovať. Bandit Crossbow. Nie. Ale toto tu môžeme. A nic sme nezískali. Vyzerá, že už to ešte poslednému dáme. Poslednému dáme to. A potom to necháme tak. To ešte dva. Ďalšia misia, tisícka, dáme. A nezískali sme nič. Dobre, toto predáme. Toto tu ešte nechávame. Vie tento si obliec tieto?
Toto tu dáme. A tieto predáme. Tieto sú fajne drahé. So. A tá helma je pre koho? To je Weather. Tak, Resistance. Nič moc. Pre nikoho. Čiže toto by som predal alebo daroval. Dobre, vytvoríme tú poslednú kušu. Jeden. Dobre, ideme na to. A potom sa zúčastníme tej súťaže. Yellow. Čiže má to byť yellow, green a metal. Grunge Pain Weather. No toto bude veľmi ťažké. A má vyhrať tento. Takže tento má vyhrať. Metal a nemá byť grunge. Point. Jak to urobíme? Ktorí neznašajú? Jeden. Tento jeden neznaša Granger Point. Máme niečo jeho. Celkovo. Red, purpur. Green, rainbow. Jevou je táto helma. Čiže teoreticky toto. Nie, toto tu. Weather a swag. Tak to neznáša weather. Toto je bu. Rainbow nič. Fabric green nie. Ani jedno. Point green rainbow. Toto je jediné yellow, čo mám. A ešte čo chcel ten druhý? Green? Yellow a green. Green. Toto je point. Toto je green. Mona. Green a toto je point a ešte niečo potrebujeme. Nohavice nejaké. Point fabric, rainbow fabric. Skúsime. Dobre, ideme na to. Let's go. No, okamih pravdy. Pošleme aj týchto. Send.
Snažil som sa, čiže poďme na to. 6, 5, 5. No. 16. To je len 10. Wow. Moment. Títo malé, tento mal čo? Military metal. Military metal. Čiže čo tento mal obočené, že tak, takový úspech mal? Naozaj, čo má? Plain leather. Swag plain metal. Čo to je bull? Wow, netuším. Druhé miesto. Tretie. Nič moc. Dobre, pomiešame to. Takže toto, toto a toto. Tebe dáme toto, toto a toto. Takto. Jester, tebe. Dobre, nemáme lepšie zbranie. Skúsime túto oblasť. Či to pôjde. A týchto pošlome tiež niekde. Dobre, vzdáme to. Aj túto vzdáme. A týchto pošlome ešte raz. Nic z toho teraz. Títo majú extra šťastie. Až na toto. Dobre, tento nech vytvorí iron. Artist hat. Tak blízko sme. Už len títo dvaja. Prvýkrát som vyhral. Prvý win. Artist hat. To bude medzi ktorými? Novice. Moment. Mohli by sme... Tieto. U tohto máme... Nič moc. A tento môže tiež niečo. No, čiže tu čakáme. Dva kúsky. Ancient plates. To je tu. Hmm.
Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.